Si es cuestión de confesar, no sé preparar café. Počas kampane Víkendové hovory zdarma v paušáloch vo veľkom, ktorá mala na Slovensku uviesť nový pozicioning značky Zažime to spolu, umožnil T-Mobile ľuďom vyjadriť aj svoju lásku na svätého Valentína nezabudnutelným spôsobom. Hneď pri kúpe svojich lístkov dostali ľudia tip, ako sa od svojho blízkeho na chvíľku diskrétne vypariť, aby mu mohli zatiaľ nahrať svoj odkaz ako prekvapenie. Pozdraviť hlavne teba, Tomáčik. Krásneho Valentína, viem, že teraz... Nakoniec stačilo iba uviesť čas a sálu predstavenia, na ktoré idú. O pár minút v sále, po poslednej reklame a tesne pred samotným filmom sa na plátne objavilo toto. No ale co? Asi ma zabiješ, keď toto... Miesto reklamných alebo filmových hercov sa na plátne objavili obyčajní ľudia s vyznaniami pre svoje nič netušiace lásky, deti, rodičov, manželov, kamarátov. Väčšina ľudí sa snaží na Valentína potešiť svojich najbližších. Tentokrát sme ľuďom pomohli pripraviť naozaj špeciálne prekvapenie. T-Mobile. Zažime to spolu.